Boh je veľmi dôležitý pre tvoj život. Ak ho nájdeš, budeš žiť. Čo tam bolo? Ester. Streka tam bola. Ester pozvala kráľa na oslavu z Emenu 2 raz. No a keď išla Mariana, lebo ona bola Emen. Všetci sa tam smiali, že ona kľakla pred nohami Ester a povedala: odpusť mi, lebo on nevedel, že Ester a jej striko sú Židia, že chcel ich zavraždiť a obesiť jej strika. Ale tam bolo, že čo chystal Aman na strika Ester, tak to bolo na Amana, lebo kráľ takto povedal. A Mariana išla a dala si šňuru tu za krk a všetci sa tam smiali a ja som sa to obzerala a ja som sa nesmiala, že prečo? Všetci sa smiejú a ja nič. Ale potom som si povedala, a ja by som si zaslúžila takú šibenicu. A potom išli sme sa modliť, už hovorili nám, aby sme zatvorili oči a sme všetci zatvorili, aby sme videli svoj hriech, tak sme zatvorili všetci a ja som tam videla svoj. Poprosila som Ježiša, aby mi otvoril srdce za ten hriech, lebo on je veľmi dobrý, on odpúšťava a ja som povedala, že aj ja potrebujem, že aj ja si zaslúžim to isté, čo on. Ale keď zase išli sme vonku, pili sme kávu, porozprávali sme sa a zase sme išli. A potom nám pustili televízor, jak Ježiša idú umúčať. Bičovali ho. A potom som zase videla a som povedala: Bože, otvor moje srdce. Teraz a na tomto mieste, lebo ja chcem otvoriť srdce pre Teba a vytrhni tú bolinu. Všetko zo mojej duši, lebo ja chcem. A Ježiš to spravil. A keď sme sa modlili tam, tak som niečo cítila, ako by niečo na mňa bolo hodené. Ale to veľmi silné a dobré. Veľmi. Že tam bola Božia láska a milosrdenstvo. A keď už sme išli a dávali nám tie kvety a boli, aby náš každý objal, že tam bola Božia láska. Ja som tam veľmi od radosti, veľmi plakala. Ale keď sme už išli domov, tak nielen srdce, ale už aj kosti, všetko som sa veľmi radovala. Keď sme prišli domov, ja som tak tancovala, decku, ja keby som mala 10-9 rokov, ale ani som si neuvedomila, čo Ježiš už konal. Ani som nevedela, až keď som prišla domov. A ja že, more som lekie, čo máme spásať, čo je. Až vtedy. A som povedala: Pane, ďakujem Ti, že sa cítim ako dieťa. Amen.